Takže toto je opalovanie Markovi. Hasto. Nepálí ťa to? Pálí je kokot. Teraz, počkaj. Chod si to von ošúchať. Fuj, ty kokot, aký to je smrad do piči. Chod si to von ošúchať. Počkaj, aj ešte... Otvor okno, ty Nie, jebutý. tam nič, tam to není vidno. Skúsi otvor okno. No. Chod si to von ošúchať, Marko. To už netreba. Ošúchaj si to, ošúchaj si to. To netreba, lebo ti to bude pod A má to tu bude čierne, to je ty kokot. Ale pod tričkom to bude, ty kokot. Nevadí, to je jeho problém. Čo nevie vykoniť z auta, kokot, to bol veľký tučný. Pustý, Marko. Nehodí. Ešte to máš, to musí Kúpi mi dať. to, Peťo. Ale kokot, čo mu je vidno tuto? Vidieť to, Peťo. To vidím odtiaľto. Dávaj. No, si blízko, jak fas. Ešte máš okuláre nasadené. Je to vidieť, ešte mu to daj tuto, toto tu. Tomu daj dole. Kokot, čo máš tu za zapávač, kokot? To tlačí ona, bolí. No, však to je detská poistka. Jebané. Počkaj, musím to, lebo sfúkuje to plameň. No, dávaj. Hasto. A čo tam budeš hlasovať? Ti to sa to svrgne? Áno, to je A toto tu Peťo mu opáš, to je úplne kokotina. Tam má trošku opatrne. To vidíte to? Fú, ty kokot, no môžeš to šúchať. Fuj. Tento.